Because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about... Čaute, takže dnes si ukážeme, ako na CS 1.6 používať hacky, aj keď je na serveri anti-cheat. Takže tento hack, ktorý bol v minulom videu, si dáme do zložky, kde máme nainštalovaný Counter-Strike, dáme to tam. Spustíme Counter-Strike, tak, Counter-Strike si dáme na lištu a otvoríme tento súbor, kde máme Counter-Strike nainštalovaný, čiže túto, a tento hack premiestníme na plochu. Zavrieme, znova si spustíme, no dáme si Counter-Strike, prihlásime sa na nejaký server, server je plný, tak to je zlé, ale môže vám na to prísť admin a môže vám dať ban. Mne sa už to tak stalo, ako vidíte, normálne to funguje, zapneme si hacky a normálne to funguje, ale upozorňujem vás, nemusíte to používať, ja to veľmi nepoužívam, lebo už som tak dostal ban na nejakých serveroch a nechcem dostať aj na tomto. Tak dúfam, že sa vám video páčilo a môžete mi dať like, ak sa vám nepáčilo, tak mi napíšte do komentára, čo sa vám nepáčilo. Čaute.